relácie Urob to, ktorú dnes budem moderovať. No a vy už asi dobre poznáte naše pravidlá tejto show, pretože nám ju predstavil už pred niekoľkými časťami aj náš moderátor Zdenko Mirga. Dnes mám tú čest moderovať túto show ja. No a keďže mi to je Zdenko Mirga tieto pravidlá predstavil, tak ja vám ich teraz poviem tiež. Je tu 6 súťažných otázok, 3 súťažné kola a Urob to otázka, na ktorú sa odpovedá až vo finále, keď budeme hrať Vabank. No a Vabank vo finále budú hrať naši dvaja dnešní súťažiaci, ktorých už ja vidím za kulisy. Tak po mojej ľavej strane bude dnes Štefan Krošten, producent a môj veľmi dobrý kolega z televízie Rebel. Vítam ťa krásne, ako sa máš? Mám sa výborne. No a keďže ty si spomínal v celej trojke, že máš rád súťaženie, dnes tu poznáš pesničku Nie je, ty sa tomu inak vždy vyhýbaš v silnej trojke. No a neviem, ktorému okruhu sa vyhýba náš ďalší súťažiaci, Števko Gábor, ktorého práve teraz tiež vítam. Tak vítaj, ďakujem, že si si prišiel za súťažiť. Ako sa máš? Teba som sa nepýtal ešte nikdy, že či máš rád súťaženie. Mám. Aj napätie také trochu, chcel by si vyhrať? Samozrejme. Samozrejme, každý chce vyhrať, ale ak vy chcete vyhrať, tak nám napíšte teraz Denkovi. Napíšte, chcem do Urob, toto je kľúčové slovíčko na to, aby ste tu vlastne s nimi boli. No a Števo a Števko Gábor, ste pripravení? Áno. No a my môžeme odštartovať prvé súťažné kolo. Keďže dávate prednosť pravej strane, tak aj my dáme prednosť pravej strane, a to je Števko Gábor. Ktoré číslo si vlastne vyberáš? Ktorú fľašu? Ktorú otázku dáme? Tak začneme od jednotky. Začneme od jednotky. Tak poďme na to. Si pripravený aj ty, Števo? Pretože ak nesprávne vlastne odpovieš ty, tá správnosť ide vlastne na tú druhú stranu. No a otázka pre teba znie takto. Koľko párov rebier má človek? Po A 7 párov, po B 12 párov, po C 4 páry. Ešte by vedel odpovedať? Áno. Tak si to ešte zatiaľ nechaj pre seba. Poďom ja chcem. Vy, milí diváci, súťažte s nami, doma si môžete pri tejto show súťažiť. A keď máte, tak môžete aj sa prihlásiť. Chcem do Urob, to nám už poprosíme teda definitívnu odpoveď. Je to C. Je to C, hej? C teda 4 páry, určite, lebo Števo blafovala, to nebola správna odpoveď. Správna odpoveď bola 12 párov, 6 máme na tejto strane, 6 máme na druhej strane. No a správnosť ide teda na túto stranu, už som teraz chcel vyberať body ako v silnej trojke, no ale nie je to tak. No a poďme ďalej. Števo, ktorú fľašu dáme ty, ktorú dáme tebe? Poslednú. Poslednú, hej? Tak dajme teda poslednú, uvidíme, aká otázka sa bude skrývať. Ďakujeme Zdenkovi Mirgovi za otázky. Ani ja ich sám neviem, aké sú tu otázky. Ale táto pre teba znie takto. Na ktorej televízii, správne má byť Zdenko, v ktorej televízii? V ktorej televízii sa vysiela nová turecká telenovela Dve tváre Istanbulu? To by si asi vedel aj bez možnosti. Doma. Televízia Doma, áno, a to fanúšikov tohto seriálu pozdravujeme. No a druhá správnosť išla teda na túto stranu. Ako sa cítite po prvom súťažnom kole? Nebuď smutný, Števko, nič nie je stratené. Máme pred sebou ešte 4 súťažné otázky a to druhé súťažné kolo. No a v tom druhom súťažnom kole opäť pokračujeme, dávame prednosť teda tej pravej strane. V tom prvom kole ti to nejako nešlo. Vyber si nejakú, že čo tam trafíš. Správnu odpoveď. Ktorú dáme? Vyberám si dvojku. Dvojku dáme, no tak poďme na to. Táto dvojka je taká srdcová červená, ako aj v kartách. Nie, Števo, ty rád hráš karty. A nám môžeš aj o sebe povedať, prečo rád vlastne hrávaš karty? No tak, to každého láka, keď vidíte ten bank, sú tam peniaze, no tak neváhaš. Takže dávaš aj bank, hej, je koľko asi tak peniazy do toho vložíš? 4-5 eur. Tak asi 4-5 eur. Hrávaš aj ty karty inak? Tak teraz budeš hrať Urob to a otázka pre teba znie takto. Je pravdou, že žirafa je kráľom zvierat? Nie. Nie? A aké zviera je teda kráľom zvierat? Lev. Lev? Áno. Určite? Áno. Ja si myslím, že žirafa, keďže je najvyššia, tak by mala byť kráľovna zvierat. Ale nie. Nie je to pravda? Nie. No tak ho asi nepresvedčíme, pretože to bola správna odpoveď a teda správnosť prvá je na tejto strane. Števo, ktorú dáme opäť? Zase poslednú. Zase poslednú, takže idete takto, že ty z tejto strany, Števo z tejto strany.
No uvidíme, ako to celé dopadne na posledné bude. Vlastne to urobto otázka. No ale táto otázka z druhého súťažného kola znie takto. Kedy oslavujú ženy Medzinárodný deň žien? Po A 24.12., po B 1.5. alebo po C 8.3. 8.3. Určite? Áno. Prečo by to nemohlo byť na Vianoce? Na Vianoce ženy varia, pečú, tak určite by to mohlo byť aj na Vianoce. Naozaj 8.3.? Hej, hej. Určite? Áno. A teda je to správna odpoveď, áno, a teda tretia správnosť na tejto strane, jedna správnosť zatiaľ na tejto strane. Uvidíme, ako to celé dopadne, ide pred nami posledné súťažné kolo, ostaňte s nami a hneď po ňom ideme do toho tretieho súťažného kola. No a v tom treťom poslednom súťažnom kole vlastne opäť dávame prednosť teda tu tejto strane, tak keď získaš tieto dve, ste narovnako, ale teda ak nie, tak vyhráš Števo. Uvidíme, ako to celé dopadne, ktorý je ti sympatickejšia fľaša, táto biela alebo táto červená. Tak ako sa hovorí, do tých chce všetko dobre, tak trojku. Tak trojku dáme, áno. No dúfame, že toto vlastne vyjde, do tretice všetko dobre, pretože otázka pre teba znie takto. Máš len slovenský jazyk? Áno. A aj vieš, kto tak asko založil slovenský jazyk? Samozrejme. Kto je to? Ľudovít Štúr. Ľudovít Štúr, správna odpoveď. A my sa pýtame aj, kde je socha postavená jeho? Buď to bude po A v Spišskej Novej Vsi, po B v Levoči, po C v Poprade, alebo po D v Štúrove. Spišskej Novej Vsi. Určite. V Spišskej Novej Vsi. Je to správna odpoveď, Števo? Ja si myslím, že v Štúrove, nie? Keď sa volá Ľudovít Štúr, tak asi v Štúrove. Aká je správna odpoveď? Tak poprosíme ťa teda o definitívnu odpoveď a vy, milí priatelia, ak nasledujete, viete, kde sa nachádza táto socha? Viete, kde to je? Ak to viete, tak sa môžete kľudne prihlásiť. Možno taká otázka bude opäť o týždeň v tejto relácii. Aká je správna odpoveď? Levoča. Levoča, hej? Určite je tu Levoča, spisky štvrtok, okres Levoča. Podľa mňa dobre povedať. Podľa teba dobre? Aj podľa mňa, aj podľa ich je to správna odpoveď. Levoča, v Levoči sa nachádza táto socha. No a máš teda dve správnosti, je zatiaľ 3-2. Uvidíme, ako to celé dopadne. Posledná otázka, Števo, v tejto súťaži. Znie pre teba takto. A teda vypočítajte príklad. Takže 22 plus 3 krát 2 minus 10. Po A je výsledok 18, po B 40, po C 38. A tu je dôležité vedieť tie pravidlá, ako to vlastne ide. Ešte raz. 22 plus 3 krát 2 minus 10. Je to veľmi jednoduchý príklad, takéto príkladníky sa objavujú na Facebooku. Možnosti? Po A je to 18, po B 40, po C 38. 18. Určite. Určite je to správna odpoveď. No tak si to poďme spolu vyriešiť. Keďže krát má prednosť, tak 3 krát 2 je 6. Áno? Plus 22 je 28 a minus 10 je 18. A to bola správna odpoveď a víťazom teda vedomostnej súťaže Urob to sa stáva teda Štefan Krošten. No uvidíme. No uvidíme, ako to celé dopadne, pretože ideme hrať teraz vabank a táto otázka je pripravená. Volá sa to Urob to otázka. Ako si sa tu zatiaľ cítil s tebou? Ja sa tu cítim výborne ako doma. No a čo je k tomu povedať? Uvidíme, či teda... A teda spýtame sa režiséra, že keď odpovie správne, keď neodpovie správne, tak titul získava teda druhá strana. Či je to tak? Áno, je to tak. Áno, je to tak. No a my teda sa poďme na to pozrieť, na túto finálovú otázku, ktorá znie pre vás oboch takto. Povedzte nám približne, koľko je 3000 korún českých na eurá. Po A je 10 eur, po B 100 eur, po C 300 eur. 3000 korún českých. Určite? Áno, 100 eur. Určite? Ja si myslím, že 10. 100 eur? Určite? No a teda... Výťazom silnej trojky
sa stáva takéto napätie, je tu teraz, zdvihnite obidvaja ruky. No, kto sa stáva víťazom, viete? Ak ste dávali pozor, viete, kto sa stáva víťazom? Pretože ja pohovorím, že 100 eur bola správna odpoveď, a teda si víťazom silnej trojky. Nešlo ti to, ale teda aspoň toto, čo si povedal, že do tretice všetko dobre, aspoň sa ti to vtedy podarilo. No môžeš to skúsiť o týždeň, môžeš to skúsiť o týždeň a my šnevo domov do televízie Rebel, do silnej trojky. No a vy sa majte krásne, prajme vám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Ahoj.